Takže máš dve možnosti, hej? Ak sa teraz priznáš, ešte dnes večer môžeš Ale ja u seba mám piči celé priznanie, ty dnes večer budeš zbierať prehnutý mydlo z prche vo väzení. Ale ja som nič nespravil, ja ani neviem, prečo tu som. Nie, jasné, že si nevinný, ale nehovor to mne. Presvedč jeho. Toto sú tvoje vajčiska, keď sa hneď teraz nepriznáš. Však mi aspoň povedzte, že o čo ide. Jakže o čo ide? Ukradol si bicykel. Krásny červený bicykel s vyfúknutou gumou si ty ukradol. Čo? Ja neznajú. Jak vieme, že bol červený? Veď on to povedal. Aha, takže červený, takže vieš, si sa priznal. Na čo by som ja kradol bicykel? Ja ani neviem bicyklovať, ja všade plávam. Hej, na mňa pozeraj, on je kokot, ja ho tiež nemám rád, my dvaja budeme kamaráti. OK, dobre. Prišiel si k bicyklu, dal si kód 2081. No, stop, jak vieme, že bol kód 2801? On to povedal. Ha! A máme ťa, to je všetko, čo sme potrebovali. Dôkazy vybavené. Ideš do väzenia, ideš sedieť. Toto si ty dnes, toto. Tak to budeš. Čo? Ja som nevinný, však ale my sme kamaráti, vy mi neviete nejako pomôcť. Hlavne kľud, všetko bude OK. Počkaj, niekto mi volá? Áno, inzerát na bicykel, stále aktuálny. Kriklavo červená farba, hej.